Dobrý večer, milí návštevníci. Sme veľmi radi, že sa stretávame v Otrokoviciach, možno s niektorými nie, dokonca poprvýkrát, pretože je len nedávno, čo sme vaše krásne mesto navštívili. Sme radi, že sme tu aj v tejto krásnej sále opäť a že vám môžeme predviesť pesničky, ktoré sme vtedy nestihli možno predviesť, a pre tých, ktorí nepočuli doteraz, ako spievame a aký štýl vlastne robíme, tak pre týchto bude možno niečo úplne nové. Inak sa snažíme robiť, v podstate voláme to pop operu, to znamená populárne piesne spievať v štýle opernom alebo v štýle bel canto. Určite väčšinu z nich budete dnes večer poznať, niektoré budú české, niektoré slovenské, takže program bude pestrý. Dovolili sme si priviesť so sebou aj jednu veľmi mladú, nájdenú spevačku zo Slovenska, ktorá nám na Slovensku spríjemňuje svojim vystúpením koncerty. Je to Tereska Králíková, tu uvidíte. A čo ešte tak na začiatok by som povedal, to je možno aj všetko, takže pokračujeme skladbou od AHA, Crying in the Rain. Začiatky La Joy, tak to bol siahodlhý proces, by som povedal ťažký pôrod. Zvlášť sme hrdí na to, že
neprišla žiadna producentská skupina, ktorá by nás umelo dala dokopy. Podobnú, obdobnú skupinu sme videli v zahraničí, navzájom sme sa oslovili a zrazu z toho vznikla La Gioia. Prvý rok, myslím, že sme sa iba zospievávali, hľadali sme tú správnu farbu, ten najsprávnejší repertoár, ktorý by nám sedel. No a zistili sme, že sedíme si nielen po speváckej stránke, že naše hlasy nám nielen ladia, ale že sme si sadli aj po ľudskej stránke. Čiže La Gioia v podstate vznikla prirodzeným spôsobom. Mňa oslovil Peťo Ševčík, kolega z tria. A nevedel som si predstaviť, keď ma zavolal na prvé stretnutie, že čo mi vlastne chce ponúknuť, o čo ide. Ja som učil vtedy na konzervatóriu v Topolčanoch a on pracoval v Topolčanoch a hľadal niekoho, s kým by mohol niečo také založiť, pretože videl niečo podobné v zahraničí. No tak jedného dňa si zohnal niekde, neviem, kde na mňa číslo, zavolal mi, stretli sme sa a pustil mi CDčko, teda toho zoskupenia zahraničného, ktoré ma ale okamžite chytilo, pretože som si dovtedy nevedel predstaviť, že niečo také sa dá robiť. Že sklbiť takúto populárnu hudbu s teda s opernou. Boli nejaké pokusy už aj dovtedy, každý pozná Bocelliho alebo nejakých podobných, ale toto má podľa mňa ešte o krok bližšie k tomu masovejšiemu diváku alebo k tomu popu, roku. No tak ja si myslím, že najťažšie je zladiť tie hlasy, aby každému sadol ten daný part, pretože my hľadáme koľkokrát tú formu, hľadáme samozrejme aj tóninu, v ktorej by sme chceli tú pieseň urobiť, aby nám znela dobre, aby každý z nás zvládol ten svoj part, aby v trojke to znelo tak, ako má. Takže asi to je to najťažšie, nájsť ten stred. Tak chytilo ma to. No, ja už ako operný spevák, keď som aj predtým pôsobil v angažmán niekoľko rokov, tak vždy som hľadal niečo také mimo tej opery, pretože ma to nenaplňalo dokonale. Potreboval som niečo tvorivejšie. Tak hovorím, hneď som sa to chytil, začali sme rozmýšľať, v akej podobe to bude fungovať, či budeme trio, kvarteto, kvintet, to sme nevedeli ešte dovtedy. Tak ale ustalilo sa to na tej trojici, pretože aj tých spevákov, ktorí chcú niečo podobné robiť, nie je až toľko. Či už majú rozbehnuté svoje kariéry, alebo jednoducho treba to vedieť aj takým štýlom spievať. Silent prayer for the faith departed. And I'm gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout out loud. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever.
Hľadali sme dlhodobo názov. Najskôr sme rozmýšľali nad tým, aby ten názov bol niečo vystihujúce. Nakoniec sme prišli nejakým prirodzeným spôsobom, že La Gioia. Nešli sme na to tak, že sme si povedali nejaké slovo a to sme si spätne preložili do taliančiny. La Gioia v preklade znamená radosť. Skôr nám išlo o to, aby ten názov bol možno ženského rodu a aby nejakým spôsobom súvisel s tým, čo robíme teda so spojením populárnej hudby a operného spevu. Musím povedať, že toto, čo robíme my, naozaj treba robiť ako štýl. Že bolo veľa pokusov 3 operných spevákov dať dokopy a spievať spolu. Ale vždy to bolo operné spievanie. Kdežto my sme si museli na seba vyslovene zvyknúť na naše farby hlasov, učili sme sa navzájom jeden od druhého a vyslovene sme sa v tom museli. My sme, myslím, prvý možno pol roka alebo aj 3/4 vôbec nekoncertovali, len sme si dávali dokopy vlastne ako by to malo znieť. Alebo v tomto štýle práve to, čo je niekedy tomu opernému spevu také blízke, že čo najvyššie zaspievať alebo tú silu toho hlasu ukázať, tak to práve je niečo, čo tu nie je až také podstatné. Tu to musí ladiť dokopy všetko. No, máme aj vlastné skladby samozrejme. Rátam z minulého albumu máme tam 2 vlastné skladby. Máme jednu pretextovanú v taliančine, jednu v slovenčine a teraz na tomto albume novom, ktorý chystáme v apríli, nám takisto vyjde naša vlastná pieseň s názvom Hviezdy, ktorú sme aj dneska odprezentovali. No a autorom som ja. Quando siamo stati fermi a guardare i giorni già passati, ad ascoltare ancora senza poterti dire scusami amore ma cosa ti devo dire? Se non sappiamo correre nei prati, cosa sarà? Se non siamo capaci, adesso guarda su, stai già volando sì. Io non so come sto, te vieni a prendermi. Se non c'è posto dentro te, prova a guardare nel mio cuore. Se questo amore che ho per te si perderà, come una rovine che va, la primavera tornerà. Posso aspettarti ancora, ma cosa accadrà? Se questa noia ci avessi abbandonati, potremmo andare, correre nei prati. Io so che lo farò, per non fermarmi qui. La forza che mi dà, voglio tenerti qui. Se non c'è posto dentro te, prova a guardare nel mio cuore. Se questo amore che ho per te si perderà, so sarne dark
nápad ako taký je vždycky prvotný v tom, že prerobiť tú pieseň v jazyku, ktorý by mu najviac svedčal. To znamená, že my naozaj veľmi poctivo vyberáme aj nielen skladby, ale aj ten jazyk, v ktorom by tá pieseň mala znieť. A niekedy naozaj ako je skladba napríklad od Dalibora Jandy, Oheň, voda, vítr, tam sa nám naozaj žiadala tá česká verzia na záver, pretože tí ľudia niekedy si hovoria na začiatku, že toto odniekaďaľ poznám, ale nevedia to zaradiť. A v podstate tá čeština tam patrí a myslím si, že naozaj vždycky to zatiaľ mal veľký ohlas, takže toto je ten moment. Repertoár vyberáme všetci, traja. Záleží to na momentálnej dispozícii, počúvame rádio a podobne, niekoho napadne skladba, vždy si ju nejakým spôsobom prehráme, skúsime. Samozrejme, nie každá skladba je vhodná na to, aby sme ju upravili. Jednoducho, keď som išiel aj z nejakého predstavenia alebo doma, ja som si púšťal operu len ako pracovne, keď som naštudovával, ale inak som počúval rôzne žánre, mňa baví napríklad folk, alebo rádio, v aute počúvam len rádio, nepočúvam CDčka, už vôbec nevážnej hudby. Čiže my sme boli v tomto celkom všetci traja, dá sa povedať, zorientovaní v tom, čo chceme robiť. Niekedy to trvá týždeň, niekedy mesiac. Naozaj záleží podľa toho, aká zložitá je tá skladba a ako zložitú ju chceme mať my. Já již mívám vynuknutí, dál přežívám spiknutí a hvězda nilská vzhůru stoupá. Když kobra zlatá z krámu zvírá a velký průvod můj uvítaří, můj pocit je smíšený, zájem o mne zvýšený, však na úsměvy nejsem skoupá. Teď královnou jsem já a hod mi vzdává žít. Já vyjíždím přece Step
Otrokovi sme sa veľmi radi teraz vrátili, pretože už z prvého vystúpenia sme mali veľmi dobrý pocit, ľudia tu boli veľmi srdeční, veľmi otvorení a publikum už vtedy sme si pamätali, že reagovalo veľmi fantasticky. No a dnes sa to iba potvrdilo, že ten náš návrat stál za to, pretože atmosféra tu na v sále bola fantastická. Takže veľmi radi sa sem vrátime aj na budúce. No musím povedať, že najlepší divák náš je taký, ktorý nás pozná a ktorý príde na ten koncert a presne vie, čo od toho koncertu očakáva. Lebo ak príde na koncert divák, ktorý očakáva klasiku, tak asi neodíde celkom naplnený. Aj keď stali sa na prípady, že áno, aj kolegovia z branže, čo sú operní, tak tiež hovoria, že sa im to veľmi páči. Ale kto chce počuť klasiku, jednoducho ide na klasiku. A už teraz sa teším, že to fanúšikovské naše zázemie sa natoľko rozrastá, že tí ľudia presne vedia, na čo idú a čo od toho môžu očakávať. Čiže to sú naši najlepší diváci, ktorí už si aj s nami spievajú tie piesne. Aj dnes som videl v sále, už niektorí si v taliančine spievali naše veci, takže to nás veľmi teší. Tak v Otrokoviciach sme druhýkrát, publikum bolo naozaj super, myslím, že atmosféra bola vynikajúca. Hovorím, že pre nás nie je veľmi dôležité mať úplne natrieskaný ten sál a mať tam ľudí, ktorí si to prídu odsedieť. Pre nás je výzva taká, že keď ľudia naozaj reagujú na tie naše piesne. A videli sme ľudí, ktorí v prvej rade aj v 6. rade spievali si tie pesničky, čiže už majú ten náš album pravdepodobne zakúpený, čo je super. A už dnes si môžeme dovoliť povedať, že ľudia na nás chodia, pretože nás poznajú. Nie preto, že prídu na niečo, čo absolútne v živote nevedeli a nepočuli, a to je práve to, čo chceme dosiahnuť, aby nás ľudia poznali, aby nás volali. Takisto ako k vám, veľmi radi prídeme aj opäť. Cerco nel silenzio di una vita rincorrendo l'amore che ho per te. Vorrei tu fossi qui, dentro questa vita mia. Un sogno realizzato, un uomo già spiccato, da soli io e te. Ma dimmi amore sì, che andrà sempre così, un sogno che vivrà finché